Martin Juhás na formule Lola B0250 vyhral ďalšie dve kolá slovenského kopcového šampionátu. Stalo sa tak na Yokohama Trofeo Slovakia Nová Bystrica 2023. Včera sa s nami trošku zahrávalo počasie, bola to lotéria, zvládli sme to. Dneska všetky jazdy suché, môj cieľ bol dneska posunúť traťový rekord, čo sa podarilo. Výborný výsledok dosiahol aj jeden z najznámejších slovenských okruhových jazdcov, Matej Homola na vozidle Hyundai i30 NTCR. Maťo sa pritom na ozajstnom podujatí pretekov automobilov do vrchu predstavil úplne prvýkrát. Výsledok? Dvakrát druhé miesto absolútneho poradia. Je to príjemné spestrenie určite, je to niečo nové, je to niečo také, je to viac adrenalinové, čo sa týka blízkosti z vodidiela. V sobotu patrilo tretie miesto absolútneho poradia Zoltánovi Lovásovi na Peugeote 308 Racing Cup. To prvé, druhé alebo tretie miesto absolútne, to je niečo výnimočné, nedieje sa to každý deň. A veľmi si to vážim, že sa mi to podarilo aj dneska. V nedeľu sa z tretieho miesta tešil Peter Ambrus, ktorý si prvýkrát vyskúšal jazdu v monoposte Tatus PY012. Učíme sa s tým autom, je to brutálne, jak to drží na ceste, len sa treba naučiť tomu veriť. Seriály Dynamax medzinárodné a národné majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu 2023 budú pokračovať opäť týždňou podujatím Autopola Jankov Vršok 2023.